Ránečko, vraciam sa z tejto nepodarenej misie. Trošku nám začalo fúkať, v noci bola búrka a idem dneska vyskúšať spraviť ešte taký pointový prechod, som si tam plánoval cez nejaké pekné kopce. Tak poďme na to. Tieto výhľady, nádhera, nádhera. Tak a tam niekde dole by som chcel dneska večer prespať, tak poďme na to. Tu sú nádherné výhľady, kdekoľvek človek príde. A prešiel som celým týmto hrebeňom až sem. Nádhera. Vonku zase začal extrémne fúkať. Tak som si tam postavil takto za vetri, snáď to prežije túto noc.